Tak ľudičky, čaute, pozdravujem vás z ďalšieho videjka, je tu víkend, čiže čas na ďalšie videjko. Dnes som si trošku priustal, som sa konečne dotrebal na našu stavbu, rozložil som už aj ohník, aby to bolo trošku teplo. No, dnes mám pláne konečne tú poslednú izbu dať do poriadku, všetko vytrepať, vyhadať, stávať a všetko von. Dnes hlasia celkom normálne počasie, nemalo by pršať, tak som zvedavý, dúfam, že nebude. Mám dať dnes zajednaných nejakých pomocníkov, držte mi palce, snad to stihnem a ja sa zatiaľ s vami lúčim. Sledujte, majte sa. Tak majstri, podlahy mám konečne vonku, panečku, ale to bola riadna drina toto. Trošku nás to zdržalo, pretože v tom podklade boli viac menej samé tehly, tam bolo viac starých tehal ako tej zeminy. Možno už nemali čím to zasypať, tak to zahádzali tehlami, trošku dali na vrch piesok, takže to bola riadna makačka, bola to riadna drina. Na to, že to bolo len zo pár vlečiek, tak nás to zdržalo až. No. Takže teraz sa idem najesť a deň uteká jak voda, takže ešte možno nejaké veci stihnem urobiť. Takže som stihol aj to zabrať odtiaľ preč. Chcel som to urobiť už dnes, lebo na ďalší víkend si chcem požičať ešte veľkú zbíjačku, veľké borácie kladivo. A tuto vlastne budem robiť ten nový základ, 50 cm, čiže zhruba potiaľ to budem musieť všetko osekať až dole. Pod tým základ nie je, je základ pod touto priečkou, takže nemal by to byť až taký problém, tu z vrchu trošku je materiálu. Budem to musieť vykopať na tých 90 cm, previazať to s týmto základom. Previažem to s týmto základom a tu príde vlastne nový základ. Tu príde nové L-ko a tá vnútorná stena sa vysunie sa. Ešte by som chcel stihnúť tie staré plynové rúry odrezať, dať konečne preč. Ale netrúfam si to robiť s uhlovou brúskou, s flexou, budem to robiť ručnou pilkou na železo. No, istota, no. Je to už otvorené zhruba 2 týždne, prefúkol som to, takže nemalo by sa nič stať viac menej, ale tak istota. Takže to odrežem ručne, tu je jedna. V tej
bývalej obývacej izbe je druhá, potom z vonkajšej strany vlastne okolo celého domu po obvode ide tiež tá plynová rúra. Takže ešte by som chcel robiť toto, no a potom sa pustím už do strhávania tých omietok. Thank you.